Prajem vám Boží pokoj, bratia a sestry. Dnes máme pamiatku reformácie a slovo Božie, nad ktorým budeme premýšľať a ktoré nás má napomenúť a povzbudiť aj v tejto dobe, je zapísané v liste Židom v 3. kapitole od 1. po 6. verš. Preto, bratia, ktorí ste svätí a máte účasť na nebeskom povolaní, pozorne sa zahľadte na Ježiša, apoštola a veľkňaza nášho vyznania. On je verný tomu, ktorý ho ustanovil, ako aj Mojžiš bol verný v celom jeho dome. On je však hoden o toľko väčšej slávy ako Mojžiš, okoľko má väčšiu česť staviteľ domu ako dom. Veď každý dom musí niekto postaviť. A ten, kto postavil všetko, je Boh. Aj Mojžiš bol verný v celom jeho dome ako služobník, čím dosvedčil to, čo sa neskoršie malo hlásať. No Kristus ako syn je nad celým jeho domom. A jeho domom sme my, ak si zachováme pevnú dôveru a nádej, ktorou sa chválime. Amen. Pamiatka reformácie je pre nás vždy príležitosťou, aby sme si pripomenuli, čo sa stalo pred viac ako 500 rokmi, ale hlavne, aby sme si uvedomili, ako sa to týka nás dnes. V našom prečítanom texte sme čítali o dome, o staviteľovi domu, o majiteľovi domu a o služobníkovi, ktorý sa stará o ten dom. Mojžiš bol služobník, ktorý sa staral a keď bolo treba, aj opravoval Boží dom. A môžeme povedať, že aj Luther bol služobník, ktorého Pán Boh v istom úseku dejín povolal na to, aby sa staral o jeho dom. A tam, kde to bolo treba, opravil krivé múry a možno aj zbúral to, čo tam nemalo byť. Aj Mojžiš, aj Luther boli ľudia, boli to služobníci a im nepatrí sláva. Sláva patrí tomu, kto je staviteľ a majiteľ domu. O akom dome hovoríme? Hovoríme o cirkvi. Čítali sme, že tým domom sme my. My, ktorí sme svätí a máme účasť na nebeskom povolaní. Teda toto slovo je určené tým, ktorí sú kresťania, tí, ktorí sú veriaci v Ježiša Krista. Čo máme robiť? Pozorne sa zahľadte na Ježiša. Práve v dnešnej dobe, ktorá je pre mnohých ťažká, neistá, plná obáv a strachu, potrebujeme znovu počuť, že sa máme pozorne zahľadieť na Ježiša. Ak sa na niekoho pozorne zahľadíme, nemôžeme pozerať okolo seba. Nevidíme, čo sa deje za nami a keď na niekoho pozorne pozeráme, nemôžeme pozerať ani na seba. Čo zamestnáva našu pozornosť? Na čo sa viac pozeráme? Iste mnohí z nás pozeráme a vidíme situáciu, ktorá je okolo nás a mnohí z nás to veľmi znepokojuje. Ale práve do tejto situácie je táto výzva veľmi aktuálna. Pozorne sa zahľaďme na Ježiša. Nie len pozerajme, ale pozorne, s pozornosťou sa pozerajme na Ježiša. Ako sa to dá urobiť? Ako sa môžeme pozerať na Ježiša? Martin Luther povedal, že jedine Kristus a jedine písmo. Mnohí z nás máme veľa vedomostí o tom, aký je Boh. Poznáme biblické príbehy, poznáme rôzne citáty z Božieho slova. A na základe nich si vytvárame názor o tom, aký je Boh a aký je Ježiš. Ale potrebujeme viac spoznávať Pána Ježiša. Ešte stále potrebujeme pozorne hľadieť na to, kým je Pán Ježiš.
Práve v tejto dobe, keď mnohí z nás zostávame doma, máme viac času na to, aby sme čítali Božie slovo s modlitbou. Aby sme prosili o to, aby nás Duch Svätý uvádzal do pravdy nielen o nás samých, ale aby nás uvádzal do pravdy o tom, aký je Boh, aký je Pán Ježiš. Čítali sme, že Pán Ježiš je apoštol a veľkňaz nášho vyznania. Apoštol je posol, ten, ktorého posiela niekto dôležitý. A Pán Ježiš svojim učeníkom naozaj povedal, že prišiel aj preto, aby nám ukázal, aký je Otec. Prišiel na to, aby nám ukázal, že Boh nás miluje a záleží mu na nás. A potrebujeme si to znovu pripomenúť aj dnes. Boh sa o nás stará, záleží mu na nás a vie o nás. Veľkňaz bol kňaz, ktorý ako jediný človek mohol raz ročne vstúpiť do svätyne svätých, teda do Božej prítomnosti, a vstupoval tam po dôkladnej očiste s krvou baránka ako obeť zmierenia za hriechy celého ľudu. Pán Ježiš je ten dokonalý veľkňaz, ktorý je v prítomnosti Božej, lebo priniesol obeť zmierenia, svoju vlastnú krv a svoj vlastný život. A my všetci skrze tohto veľkňaza smieme pristupovať k trónu milosti. Potrebujeme si to znovu pripomenúť. Nepozerajme ustrašene okolo seba, ale pozorne sa zahľaďme na Ježiša, apoštola a veľkňaza nášho vyznania. Čo ešte môžeme urobiť? A čo máme urobiť? Na konci tohto textu je napísané, že domom Božím sme my, teda my, ktorí veríme v Neho, ak si zachováme pevnú dôveru a nádej, ktorou sa chválime. Našou zodpovednosťou je zachovávať pevnú dôveru. Aj v situáciách, kedy je to ťažké, kedy vidíme, že nemáme veci pod kontrolou, je dôležité zachovávať pevnú dôveru, že je to v Božích rukách a zachovávať nádej, teda všetko to, čo sa deje, má zmysel a v budúcnosti nám to prinesie ovocie. Ďakujeme Pánu Bohu aj v tejto chvíli, aj v tomto čase za to, čo sa stalo v dejinách, ale aj za to, čo sa deje dnes. Ďakujeme mu za tú milosť, že sme mohli uveriť v Ježiša ako nášho veľkňaza, ako apoštola, ako nášho spasiteľa. Ďakujeme mu za to, že sme v jeho rukách. Ďakujeme mu za to, že v neho a do neho môžeme vkladať svoju nádej, ale aj svoju dôveru. A on našu dôveru nesklame. Amen. Pane a Bože náš, ktorý si sa nám zviditeľnil a zjavil v Ježišovi Kristovi ako milujúci, ale aj svätý a spravodlivý Boh. Ďakujeme za to, že aj v dnešnom čase a v dnešných dňoch, kedy sa cítime byť malí a bezmocní, môžeme všetku svoju dôveru vložiť v Teba. Ďakujeme Ti za tú milosť, že sa môžeme pozorne zahľadieť na Ježiša, nášho Spasiteľa, že máme Božie slovo, že máme čas a slobodu k tomu, aby sme to robili. Prosíme, Pane, otváraj naše oči a naše srdcia, aby sme ťa mohli vidieť aj v dnešný deň. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k nám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.
bázne daj Bože a viac svetosti, viac múdrosti